Japonský taxikár vyzdvihol mladú ženu pred nemocnicou. Keď sa jej spýtal, kam ide, žena oblečená v kvetinových šatách odpovedala: mesto Yoshida. Cestou sa s ňou snažil zhovárať, ale na nič nereagovala. Pozrel na ňu do spätného zrkadla a videl, že jej tvár je veľmi bledá. Spýtal sa jej, či sa cíti dobre, a len odpovedala, že áno, a zostala ticho. Keď dorazili do mesta Yoshida, žena prikázala taxikárovi zastaviť a ospravedlnila sa, že nemá pri sebe žiadne peniaze, a požiadala ho, aby chvíľu počkal. Vošla do domu, ale ani po 5 minútach ju nebolo nikde vidieť. Netrpezlivý vodič zaklopal na dvere domu a otvorila mu staršia pani. Vysvetlil jej, že pred chvíľou do jej domu vošla mladá žena v kvetinových šatoch a nezaplatila za taxík. Šokovaná pani pozvala vodiča dnu a ukázala mu fotku, na ktorej spoznal svoju pasažierku. Povedala mu, že je to jej dcéra, ktorá v ten deň zomrela v nemocnici. Jej duch sa chcel posledný krát vrátiť domov. Sledujte Fair Taxi pre ďalšie príbehy.